Doteraz to bola iba príprava. Ja to idem odpaliť megačom. Ale nemáš to, že teraz došiel pyrotechnik Janči. To neodpališ mi jedným Povedal mi uhni, ale ja neuhnem. Odpalím. Lebo ja to zdatne natáčam. Zase sa aj Ferko pripája. Koľko tam to To hríde. je akcia storočia. A staviteľ nenatočí, že? Dobre, aký je kurz, že to nebuchne? To je staviteľ Matu. Teraz je troška uzimený. Počkajte, že aký je kurz, že to nebuchne? 0. Toto bude kmásať betón. Ale jeden si nechajte, keď si zapoď megačom. Pozri, jak to tam sípu. Nechápem. Hej, nechceš dať do stredu len tú pičovinu? A to už na zapálenie, to už nedám. Tuto je ďalší kameraman. Je skúsený. Máš na zapálenie. No, ale myslím, že kamera dostaje zabrať, keď to ona. Ja idem Keby len kamera, je zvukový oný. Ináč, ja sa potom nepozerám na to, hej, a rád ti utekám. Koľko na sekúnd, kým budeme utekať? Málo. Málo. Tu máš. Tak ja mám. To bude po Tak chodí ešte ten tam počkaj, ešte ten tam. Krakatla. Krakatit. Výbušnina, čo raz ničila. Hej, na to, čo to je, aká rozbuška, ty kokos. Hej. Má Janči pripravenú ďalšiu. Ale to si ešte necháva. To tam máš hodiť do toho. To by som utekal na mile. A teraz by to vybuchlo len tak v piči. A Terko ide zapalovať. Toto je okamih, historický okamih. No, daj. Čiku. Keď už to máš tam za to. Daj to na to. Toto bude okamih. Počkaj. Plné Semtexu. A ja to mám točiť do piči, jak mám utekať, keď mám. Pripravte sa. A bojíme sa. To bolo, hej.